No, viem rád, že im strelili dva branky. To je z celej družiny. Celá družina grala, takže i branky sme strelali. Jak sme grali o jedného viacej, to mali sme hru pod kontrolou, len ešte sme mohli jednu, dve branky ešte streliť, ale je tak dobre, že sme vyhrali meč. Ja myslím, že dzisiaj sme grali lepšie než ostatní meči. Mali sme hru pod kontrolou i trocha možno ešte viacej bránek sme mohli streliť, ale je super, že sme vyhrali, že máme 3 punkty a ideme ďalej.